OK, ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. Teraz tu bude z Minecraft a zahráme si mini hru Gold Rush. Niektorí možno môžete vedieť, že aká to je mini hra, hrali ste ju, ale ja vám ho chcem teraz iba predstaviť. Počkať. Pardon. A mohli ste ju vedieť Niektorí viete, čo je to za mini hra, proste môžete byť 16 v týme, 2, či môžete byť 8 v týme, proste tak. A vyberte si tým, proste ja budem červený a proste červený a modrý a vy proste musíte ísť na stred, naťažil si nejaké gold nuggety a musíte z nich vyrobiť gold, akože normálne, čo si keď orečko nejaké, vypalíte ho a proste také a musíte ho dať do dispenzru alebo no dispenzru a to je celý to, celý akože to, čo sa tam robí a začína to za 10 sekúnd asi. Hej, 10 sekúnd. 4, 3, 2, 1, hráme mapu Mines a my sme, nás je 5 a ich je tiež 5, dobre, poďte na stred hoši. Najlepšia taktika na Gold Rush je ísť hneď na stred, nie že, a potom ešte som vám zabudol, že po bokoch sú Gold, či Emerald, to je to bloky, Emerald bloky a to vám dáva XP, za ktoré si kupujete akože to zbrania a také možné veci, Brnko. A ja som tu dobrý PvPčka, lebo ja toto tu hrávam asi cez rok alebo koľko. Nie, nebakuj sa, dobre. Ne. Nevadí. Ale ja toto hrávam cez takú pol roku. Rok. Neviem. Ale vyhral som tu docela často, ale vždycky sa stane to, že keď som v červených, tak vždy vyhrám. Ah! Nej, jednu hapku nevadí, či dve, tak dve. Koľko nás je? No ty ideje, to sa nedá. No poj. Kapón tu niečo hodí. A nie. Nie, vedel na to bronko, ty kokos, železné obrana 3. Sa nedá. Koľko nás je už? 4 a ich je 4. 4 vs 4, ale za to vyhrávajú, musíme ich dať. Nie, on má lúk, flam 1 a odhozený. Rýchlo musíme toto ničiť. Je, táto nimby. Hneta nemôže zdechnúť, čo má ten lúk. Ale je dobré, že sme všetci na stride. A už vyhrávajú 1-0. Nemôžete zabiť, nemôžete nás zabiť. Lebo to už máme takú nevýhodu, lebo keď máte najlepší meč, je tu diamantový šarpné z jednotka, fire aspect jednotka. To je najlepší meč, čo tu môže byť, najlepší ľudia. A potom, ja neviem, ktorý je lepší, že keď máte flame 1, to je akože oheň 1 odhozenie, alebo osila 3 na lúku. Ja proste neviem, čo je lepšie, napíšte do komentov. Do komentov, prepáčte. A kde sú však, myslím, koľko ich je? Jeden tam má úplne slabú Wi-Fi, alebo neviem čo je s ním. Ja mám ping 4 zadne, čo? Ale potrebujem ešte 3, plus 3, dajte 3. Pojme. Zatiaľ mám 20 XP, alebo ja sa... Ja nie, až potom. Lebo ja nechcem stratiť, ale keď zabijete niekoho, čo má tieto gold nuggety, on si ich môže zebrať. Tie gold nuggety z vás vypadnú, že keď ich máte napríklad 9 a zabijú vás, tak už nemáte žiadny a on si to môže proste zebrať. A niekedy vám dá aj rovno upečený zlatý ingot a bacha, už aj asi idú. Po nás už od nás zabili, ale dosť to tam kríli. Úplne veľa. A ja teraz budem mať 50 XP. Lebo ja si ešte toto vykra... Ježi, čo robím? Toto dám. A mám 3 nuggety, tak budem mať 50. A vidíte, tam dole už mám 53 XP a vyhrávame 3-1. Tak ja si kúpim tento najlepší meč. A šetrím si ešte na najlepšie brunko. Čo môže byť a to je Ironové Protection 3.
Najlepšie, čo môže byť potom druhé, že je také, že máte obranu protection jednotku a nie, už je tu 3-2. Koľko nás je a kde sú naši? Kde sú tu, vidím iba jedného. Tam je druhý, tretí je tam. Či štvrtý, tak a ja som štvrtý a tretí je tam. Treme rýchlo nazbierať. Ja viem, že toto môžeme vyhrať, ale jak budeme proste dobrí a proste toto je o tom, že musíte vedieť dobre PvP botu, keď pôjdu všetci do stredu, kamo, tak ako sú bitky jak prd. To ani nehytnete, že to môžu ísť aj všetci po vás a potom už ste v prdeli, ty kokos, no, všetci jeden hit do vás a máte pol hapka, či pol celých hapkov v ryti. To niekedy nemôžete ani vyhrať, že ani nedojdete ku stredu a nedáte si gold nugget jeden, lebo oni keď sa vrátia, môžu mať takýto meč, ako mám ja, brnko, ty kokos, jak nič. Najlepšie je Luke, Power 3, tak podľa mňa najlepšie. Podľa mňa je najlepšia tá sila 3. Ale vidíte, máme najlepší chestplate. A ešte Luke si dať sila 3, alebo takto, ja si idem dávať tú silu 3. A hra sa pomerne do 10 a potom IP vám dám do popisku a hra sa do 10 a ten, kto tu bude mať prvý, tak zvíťazil a dostane coiny za to a tak. A potom sa tam ešte dávajú, že kto dal najviac killov, kto dal tých gold ingotov najviac, akože dobre, kill, nie, on ten. Prečo si rýchlo vodový? No, už je to aj tak. Počkaj, idú. Bacha, idú, ja mám pol hapka, či... Ježiš, 3,5 hapka. Zabili ho aj nejaké 4v4. Stále kúkam. On ho zabil, do prčiť čus. A ešte máte Ender Chestku, do ktorej si môžete dávať vaše veci. Dúfam, že za mnou nejde. Nie, dobre. Tak. A počkaj, toto sú tie Emerald bloky, za ktorými sa akože takto expíte, hneď už má 14. A ja si potom počkám na ten Luke Flame 1 a odhúzení 1. Toto je taký diel, že iba vám ukážem, ak sa to hrá, takže jednu hru vám dám a potom, ak by ste ešte chceli, tak nezabudnite to pripomenúť lajkom alebo aj komentárom alebo odberom. Dobre, to nám stačí. Ešte šipy si aj potom kúpime. O tak. 44 šipov, ja to teraz tak usporiadam. Dobre, a ideme do boja. Ukážem, kto má stred. My, dobre. Ja teraz idem tým lúkom hlavne, že keby tu niekto išiel. Čakaj, je tam? Nie. Dobre. Teraz máme stred my, ale pomierne úplne dobre. Bacha! Má ten najlepší meč. O, ja som dal! Kamo, ozdrav sa nejako. Dobre, Ja som podľa mňa lepší v lukostrelbe ako v PvPčku. Aj v PvPčku som docela dobrý, extrémny, ale v lukostrelbe som lepší. Dáme to. Dáme to. Bacha! Oni tam používajú častejšie ten luk, čo má plameň. Ale na niektorých mapách je lepšie, že keď je tu voda, tak je napríklad na takej jednej mape není voda a tu je, takže tu majú ten luk iba trošku dobrý, že tam majú ten flame, ale keď je tu voda, tak to majú na prd. Bacha, je tu? Počkaj, si idem skúsiť dať niekoho. Ne. Vaj, ty bacha, kde je voda? Vidíte, ale ja sa môžem takto schladiť, aj keď to už minulo. Takže nič. Koľko potrebujeme? Ešte potrebujeme 4 nuggety. Tak 3. Tak 2 nuggety.
Ja serve na to. Hoši, pojďte ještě jeden nugget. Nugget. Bacha, oni útočí. Dostal dvě šupí, ty kokos. S tím flamem. No pohoj, už daj nějaký ty ingoty. Ty vole. A prostě už nič. Teraz budem trošku tiše a nechám si si užít video. Oj, nechaj mi to, ty vám. Dobre. Vyhrali jsme. Už to je jedno. Vyhrali jsme, máme 470 coinů. Ďakujem, že jsem taky dobrý. A toto už je konec videa. Doufám, že se vám video páčilo. Jak ano, dajte like, odberte, koment, já se s vámi loučím. Ahojky, ahojky.